keď niekto požiada o pomoc, aj chlap, tak nie je to prejav slabosti, ale je to prejav sily. Sily a odvahy sa podeliť so svojím problémom. Sily a odvahy veriť niekomu. Sily a odvahy preniesť svoj kríž na niekoho a zdieľať to s ním. A ja som to 30 rokov nevedel spraviť. Dokonca o niektorých veciach nevedeli ani moji rodičia, pritom proste vedeli, že sa trápim, že ako som sa narodil, aké som mal problémy. A 30 rokov a stále je to vo mne ten vzorec, že keď mám hociaký problém, tak snažím sa ho sám vyriešiť a ani nepovedať o tom druhému človeku. Ale to je chyba. Lebo ak niekoho milujete, mali by ste s ním zdieľať všetko. Aj dobre, aj zle. A tedy nastáva tá rovnováha, tedy je to v poriadku.